Vítajte u prvého videa na kanále GG Zbro. Dneska tu máme video založené podľa Mr. Beastovej challenge. 100 ľudí v jednom kruhu, posledný vyhráva. Takže dajte like a odber, keď sa nás to teleportuje tak dlho, neviem prečo. A už sme tu. Keď sa vám to načítava, vyzerá dosť vtipne. Ok, nemám hlavu, už mám hlavu. Ale nemám obočie ani vlasy, ani nič také. Áno, vážne mi tu Wi-Fi blbne práve. Ja som doma, ale som v Maďarsku, takže tu je taká slabšia Wi-Fi. Ale už sa to všetko načíta, už tu nám niekto zomrel. Sme si tu, máme skaká na trampolíne. Poďme to. Jupi. Poďme ešte vyššie. Máme vodu. Ok, tak som klikol, nefunguje. Už máme. Keď tak ako vidím na boku, tak tu musíme sa starať o náš hunger bar, aj o záchod, aj o náš pitný režim, aj o náš spánok. Ok, takže keď to je veľmi nízko, tak to musíme doplniť. A tak zatiaľ máme vodu, ale už ju nechcem, takže máme 100. A to by ma zajímalo, ako spíme. Tu máme tu challenge Mr. Beast video, kde môžeš ísť na kolese a môžeš dotknúť auta, ale tu, jak vidím, asi není auto. Ani sa tam nemám jak dostať. Voda. Stále sa mi to nejak nenačítalo, tá Wi-Fi mi dosť blbne, ale tak čo už. Ja som doma, nemám takú dobrú Wi-Fi. Dúfam, že si to video zatiaľ užívate, tak ako ja. Som tu. Nejak som spadol. Ma zajímalo, čo nám dá Jimmy za ďalšiu úlohu. Nech to zomrel. Teď sme zatiaľ na trampolínu. Zeme láva! Som spadol. Toto tlačítko robí spadnutie. Neviem, prečo tu máme sneh, keď je leto. Není zima. A tak čo? Asi by sme už mali použiť toaletu. Asi ťakovať, wow. Ok, to nám bude stačiť. Skoro na 100. Máme tu šmikľavku. To je zná sranda. Zatiaľ túto mapu alebo hru na Robloxe hodnotím 8 z 10, je to zná sranda. Ale nás už tu 11. To musíme vydržať. Môžeme hrať futbal. Kde lopta? A bránky. Tak som baviť futbal, Mňa volajú nový Messi. Ale v Robloxe, v realite ne. Bohužiaľ. Dajte like a odber, aby ma aj tak volali v realite. Teraz spať, ako máme spať? Asi mám... teraz môžeme ísť do toho. Takže ja to tu katnem a vidíme sa až ráno. Sme späť. Vstať. To je divné. Ale už mi nepočítam mi spánok. Takže mám zase svetlo. Tak čo je? Ráno alebo je to noc? Asi noc. Tak to ešte katneme. Už máme ráno, je deň číslo 2, sme tu 10. To je fľaša s parákom? To odletilo. Radšej sa zoberiem. Vyzme nejakú... What a butter. I'm from British. Ok, mám anglické prízvuky strašne, ospravedlňujem sa všetkým. Okay.
Mena budova, ale moc to asi niečo robiť, tak ideme na tom pačku. Uhu. Oj, jupi, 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 jupi. Je to teda funny. Tak asi by sme mali už použiť záchod, ale taktiež náš hunger je docela nízky. Jimmy, ja som hladný. Čo som? Nechcem vodu, ja chcem jedlo, Jimmy. Už mám dosť. Zatopí. Čo pokazil ten prístroj na vodu? To ide visko. Nie. A ja strašne dusím, pomoc! Žijem. Ja si vodu. Pričom sa tu topíme vodou. Tari! I am under the water. Please help me. Pomoc! To sa nemá robiť. Hore. Dobre. A už to klesá. Ok, už sme safe. Poďme na to. Aké itemy kliknúť. Máme loptu. Máme záhadné ovocie. Tak poďme to vyzerá ako slivka. Poďme to zjesť. To všetko? Chcem viac potom. To bolo docela málo, Jimmy. Asi Gatorade, alebo čo to je. Myslím, Hánsko. Už je nás 7, to je dobré. Čo? Nie. Čo? Budeme to hrať, dokým nevyhráme. Čo tam fakt robí? Už som zistil. Nie. Nechcem vypadnúť. To je zase ako prvý. To mi nevyšlo. To je sandwich a my sme dosť hladní. Nie. Ja som hladný. Skúsim sa vyhnúť, lebo nechcem zomrieť. This is Sparta! Poď, mám HP. Ok, prežili sme. Ňamni. Ok, tak ten drink nám uberá minus 15. To na záchod. Takže nechám si to na zlé situácii. No, máme noc. Poďme spať. Let's go. Takže uvidíme sa ráno. A máme tu deň 3. Stále na 6 a ja potrebujem použiť vec. To bolo poriadne. Zás to takého spadlo, že... Jimmy, tvoja technika sa tu trochu rozpadá. A ako si všímam, ten kruh sa zmenšuje. Často, keď vidím. Mne to uberá HP. Dobre. My sme sa to naučili. Zúčujeme na list. Teraz sa potrebujem napiť. Zničme ten ring. Ešte daj log. Parkour. Poď. Keď to dáme, tak som Škibný Sigma Rizzler a vy musíte dať like. Aj odber samozrejme. Ne, tak ten like by ste a odber mohli dať. To nikomu nebude práca. Vodu.
Ale to umeráme od ľadu. Máme 43 200. Je to asi fajn. Zase parkour? Jaký parkour? Už to máme. Ale skúsim ho ešte. Bariéra sa hnečí. Ne, zase ne. Zase spadlo, ok, tak parkour nám moc nejde. Na starý nebude. Vlastne to by chcel. Lomno netreba zatiaľ. Nie na záchod. Potato. Máme bazén. V ktorom si dáme zemiak. Wow. Ja musíme ísť na to. Počkaj, to neuberá, to sa nemôžeme utopiť. Prečo zaujímavý. Máme tu ďalší parkour. Ne! Také lobby. Tak to nám nešlo úplno na bola chyba. My sme šli vlastne mimo bariéru. Si neuvedomil. Takže vidíme sa u ďalšieho videa, keď sa vám takéto videa páčia, zanechajte tu like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa a to už aj s Rockym. Čaute.